Vítajte opäť v kuchyni Lidla. Dnes si spolu uvaríme bravčový pilav s mandlami a hráškom. Tak a začneme si s prípravou mesa. Na meso potrebujeme najskôr nasekať cibulu a cesnak nádrobno. 3 stručiky cesnaku si takisto nasekáme nádrobno. Do rozvratého kastrola pridáme olivový olej a pridáme nasekanú cibulu spolu s cesnakom. Premiešame, pridáme ďalej do základu bobkový list a základ orestujeme do zlatohneda. Vodu na bulgur si poriadne osolíme a takisto si môžeme rovno aj základ osoliť a okoreniť. Tak, voda na bulgur sa nám varí, takže si ju stiahneme z ohňa. Ja tu mám jeden pohár bulguru, ktorý si nasypem do misky. A na jeden pohár idú 2 poháre vody. Takže pokojne si to môžete takto do pohára odmerať. Bulgur s vodou premiešame a necháme zhruba 15 minút postať a bude to hotové. Tak základ máme pekne opražený. Teraz pridáme nakrájané bravčové meso. Premiešame a ochutíme solou černým korením. Teraz meso opečeme, kým sa nezaťahne a nezíska zlatistú farbu. A kým sa nám meso pekne do zlatista orestuje, tak si oblanžurujeme mandle. Mandle vsypeme do vriacej vody. Budeme blanžirovať zhruba 2 minúty. Tak mandle si presedíme cez sitko. Chvíľku počkáme, kým nám mierne schladnú a si olúpeme. Meso máme pekne orestované do zlatista. Teraz pridáme suché biele víno. Chvíľku povaríme, kým sa neodparí alkohol z vína a pridáme vývar a budeme meso dusiť ďalej. Teraz môžeme pridať k mesu zeleninový vývar. Ďalej meso budeme dusiť na miernom ohni do meka. Medzi tým si pripravíme spomínané mandle. Ide to naozaj ľahko. Olúpané mandle si teraz orestujeme na suchej panvici, ale dobre dávať samozrejme pozor, aby sa vám nepripalili. Je treba ich občas premiešať. Mesko sa nám pekne dusí. Teraz pridám do hrnca mandle, hrášok, pridám aj uvarený bulgur. Dobre to premiešame. Teraz to ochutnám. Nič tomu nechýba, takže na záver pridám ešte nasekanú lahôdkovú cibulku a môžeme si servírovať. To servírovanie vôbec nie je komplikované, pretože stačí vám takáto miska. Keď tak, môžeme to dozdobiť nejakou bylinkou čerstvou, ale keď máte zvýšok ešte lahôdkovej cibulky, tak toto posypte. Tak, jedlo máme hotové, mne veľmi chutí a veľmi sa mi páči, dúfam, že aj vám. Prajem vám dobrú chuť.